Po voľbách sa poslanecký zbor Nového Mesta riadne obmenil. Viac ako polovica poslancov je nových. My sa vám ich postupne pokúsime predstaviť. Čo bude musieť Nové Mesto riešiť v budúcom roku ako prvé? Aké priority majú novozvolení poslanci? Dnes sa spýtame dvoch nováčikov v miestnom zastupiteľstve. Petra Vajsa, vítajte. Dobrý deň. A Pavla Trojaka, vítajte aj vy. A staronového poslanca Petra Vaškoviča, pekný deň. Dobrý deň. Dobre, myslím, že málo ktorej samospráve sa podarí aj tej bratislavskej začať rok inak ako v rozpočtovom provizóriu, pretože voľby boli pomerne neskoro. Považujete to za problém? Dá sa s tým v poriadku fungovať, pán Vaškovič? Ako ste povedali, tie voľby boli v novembri a to je, myslím si, že tou základnou príčinou, prečo veľké množstvo samospráv, či už v Bratislave, ale aj iných mestách či obciach, začína tento rok rozpočtovým provizórium. Ja osobne to za nejaký veľký problém nepovažujem, pretože ak bude nový rozpočet na rok 2019 schválený začiatkom roku na niektorom z najbližších alebo tých prvých zastupiteľstiev pracovných, tak celý ten rok môže fungovať podľa tohto rozpočtu. Treba si len uvedomiť, že rozpočtové provizórium neznamená, že mestská časť nemôže vynakladať prostriedky. Môže samozrejme fungovať. Je pravdou však, že tie vynakladanie tých finančných prostriedkov je limitované. Čiže môže ich vynakladať len do toho objemu, tak ako bol vynakladené v minulom roku. Čiže taký ten bežný život mestskej časti, ani toto rozpočtové provizórium, podľa môjho názoru, nemusí nejakým vážnym spôsobom obmedziť. Ako plánujete postupovať pri tých diskusiách, pri tom kreovaní rozpočtu? Už ste sa nejak stretli s kolegami, rozprávali o tom, čo bude pre koho priorita? Ako si predstavujete tie rokovania, pán Weiss? Myslím, že rokovania tak spontánne už prebiehajú, čiže stretávame sa na rôznych úrovniach, či už vo vlastných kluboch, alebo s klubmi kolegov. Čiže všetko sa to kreuje, mám zatiaľ z toho taký dobrý pocit, sme sa tu pred chvíľkou tak spontánne bavili, že nevnímame sa ako konkurencia, naozaj nám ide o to, aby sme tú našu mestskú časť posunuli nejako spoločne dopredu. Pán Trojak, pre vás ako človeka, ktorý pracuje s financiami, tiež to nepovažujete za nejaký výrazný problém, že začne mestská časť rozpočtovým provizóriom, ako si predstavujete tie rokovania o rozpočte? Pre mňa to trošku problém je. Každopádne mám pocit, že by mali byť už nejaké podklady, aby sme sa začali s tým zoznamovať a aj aby prebiehali určité rokovania. Mám pocit, že zatiaľ úrad je taký reaktívny, ale verím, že čoskoro sa to posunie dopredu. Skúšali ste už nejak kontaktovať niekoho z úradu, pýtať sa na to, kedy tie podklady môžu byť doručené poslancom? Náš poslanecký klub zatiaľ rokuje s ďalšími klubmi a čo sme sa bavili v rámci nášho klubu, tak už boli určité dotazy. Ako to zatiaľ dopadlo? Zatiaľ, áno. Ja by som na to len odpovedal, alebo teda možno upresnil tú situáciu. Viete, my sme mali zatiaľ len také slávnostné miestne zastupiteľstvo. A v rámci toho miestneho zastupiteľstva neboli ešte vykreované ani jednotlivé komisie. To znamená ani komisia, ktorá finančná, komisia, ktorá má za úlohu nakladať a spravovať majetok mestskej časti. A to je práve taká tá gečná komisia, ktorá bude veľmi aktívne spolupracovať s miestnym úradom na tvorbe nového rozpočtu. Čiže ak takéto pracovné skupiny ešte neboli vykreované alebo vytvorené, je veľmi ťažké z našej pozícii akoby v súčasnosti izolovaných poslancov chodiť na úrad a niečo riešiť. Nakoniec ani len tie kluby ešte neboli vykreované alebo neboli nejako ustanovené, takže naozaj to v súčasnosti prebieha v takom skôr nielen rozpočtovom, ale aj poslaneckom provizóriu. Kedy si myslíte ale, že to bude? Pretože napríklad mesto už bude kreovať alebo už bude mať vykreované do konca roka určite všetky komisie a môže sa na týchto veciach pracovať. Vy to ako vidíte? Vraveli ste, že to zastupiteľstvo prvé riadne by malo byť až v januári. Čiže ako to vidíte, pán? My už máme oficiálny poslanecký klub. Volá sa Novomestská zmena a ja verím pevne tomu, že začiatkom roka, možno ešte do konca roka by sme mohli dostať nejaké podklady. Zatiaľ je to vec rokovanie s ďalšími poslaneckými klubmi, ktoré ešte, ak mám informáciu, že nie sú oficiálne a na základe toho sa uvidí.
Pán Vajs, vy ste spomínali, že už ste sa ale s kolegami trochu rozprávali teda o tom, čo by ste možno chceli popresadzovať. Zatiaľ to ako vyzerá? Čo bude možno pre vás takouto prioritou, čo by ste chceli do toho rozpočtu dostať? No, vnímam to na takých dvoch úrovniach, na tej teda miestnej časti a na tej mestskej, lebo niektoré veci jednoducho nejde bez pomoci mesta zmeniť, čiže máme stanovené nejaké priority, alebo budeme mať, ktoré chceme v našom okolí zmeniť, niektoré sú jednoduchšie, ľahšie, ktoré môžu byť aj hneď viditeľné, ale napríklad taká parkovacia politika a tak ďalej, dopravné rôzne veci, tam naozaj vyslovene bude nutná spolupráca s mestom, respektíve s našimi poslancami, ktorí sa za Nové mesto dostali do mesta. Čiže v takejto rovine treba aj komunikovať a samozrejme riešime už teraz už aj konkrétnejšie veci a snažíme sa dať dokopy nejako tie priority, ktoré potom dúfam pretavíme aj do rozpočtu. Čo by ste vy chceli do toho novomestského rozpočtu dostať? Také, čo sa dá vyriešiť na úrovni miestnej časti? No, ja by som rád, samozrejme, čo som mal teda v takom programe, ide aj o zlepšenie k bezpečnosti na cestách napríklad. Čiže tam tiež v niektorých veciach bude nutná spolupráca s mestom, ale neviem, či sa to podarí. Napríklad aj rekonštrukcia zástavok, nech sa ľudia cítia pohodlne na nich. V niektorých oblastiach našej mestskej časti je nutné vybudovať prechody alebo ich kvalitnejšie osvetliť. Ďalej som mal víziu budovania polozapustených kontajnerových stoísk na našom sídlisku. Jeden taký ambicioznejší plán je revitalizácia Kuchajdy, čiže tam bude možno aj potrebná pomoc z Fondu Európskej únie. Takže to sú také základné, možno ambiciozne plány, ale dúfam, že reálne. Pán Vaškovič, to chce doplniť? Nech sa páči. Ja by som len kolegov rád doplnil v tom, že ja mám takú predstavu, že tento rok budeme vytvárať rozpočet nielen na rok 2019, ale budeme sa zapodievať aj akýmsi programovými rozpočtami na ďalšie minimálne 2 roky. To znamená na roky 2020 a 2021. Pretože toto považujem za mimoriadne dôležité, lebo nie vždy a sa všetky projekty, ktoré sa pripravia v tom roku, podarí v tom roku aj zrealizovať. Ale chceli by sme dať signál obyvateľov mestskej časti, že myslíme aj dopredu a že aj keď niektoré projekty z rôznych dôvodov, niekedy to môže byť záležitosť povedzme inžinierskej činnosti a nevydania nejakých stavebných povolení, ale že ak sa niektoré projekty v tom ktorom roku nezrealizujú, takže myslíme na ne a že uvažujeme s ich realizáciou v rokoch nasledujúcich. Čiže vidím toto ako veľmi dôležité dať aj takýto signál akejsi zmeny pri tvorbe rozpočtov mestskej časti. Čiže nemať len tú víziu jedného roka, ale mať víziu oveľa dlhšiu alebo širšiu. Pán Trojak, váš klub by čo chcel dostať do rozpočtu? Ja ešte budem reagovať na pána Vaškoviča. Ja s tým tiež určite súhlasím. Ale v rámci tých projektov musia byť zadané priority. Od tých najsúdnejších až po tie menej súdne. Istotne, áno. A potom vlastne môžeme riešiť tie dané projekty. Pre náš poslanecký klub je určite priorita parkovacia politika. Tu vieme na nejakom pilote spraviť aj bez účasti magistrátu, tak ako to má napríklad Karlovka. A ďalej určite územné plánovanie a sociálna oblasť. Ako by ste si predstavovali, respektíve máte už vytipované nejaké ulice, na ktorých by ste skúsili možno to rezidenčné parkovanie podobne ako v Karlovej Vsi? Určite. Pokiaľ mám informácie, tak už niečo také bolo pripravené na telnom poli. A to si myslím, že to by mal byť pilot v rámci Nového mesta. Prečo práve telné pole? Telné pole je nejaká najohrozenejšia lokalita v Novom meste alebo teda najproblematickejšia z hľadiska parkovania, alebo prečo? Je tam najkutnejší problém s parkovaním a hlavne úzko je veľmi blízko ďalšej časti Ružinova. Čiže tam to treba určite súrne vyriešiť. Pán Maškovič, to my sme už v minulom období pripravili pilotný projekt rezidenčného parkovania práve v tej lokalite Tehelné pole. Treba si uvedomiť, že to je trošku väčšia lokalita. To je lokalita od Bajkalskej ulice až po vlastne Trnavské mýto. A v tejto lokalite sme mali už vykreslené jednotlivé parkovacie státia. A ten projekt bol pripravený. Takisto máme pripravené a v dopravnej komisii mesta schválené niektoré ďalšie lokality, kde by sme veľmi chceli túto parkovaciu politiku v čo najbližšom období spustiť alebo realizovať. Ono ale s tou nespoluprácou z mesta to nie je celkom také jednoduché. My sme naozaj veľmi dlho
a až vyčerpávajúco diskutovali o tom, že či túto parkovaciu politiku spustiť bez účasti alebo bez spolupráce s mestom. A my sme nakoniec dospeli k záveru, že to by nebolo dobré z toho pohľadu, lebo jednak by sme spôsobovali problémy v iných lokalitách, na iných komunikáciách, na iných cestách. A nakoniec vy ste povedali, pán kolega, príklad Karlovej Vsi. Pre mňa bol tento projekt veľmi sympatický a veľmi som ho vítal, ale najnovšie informácie z prokuratúry hovoria dokonca o podnetoch prokurátora o tom, že zavedenie tejto rezidenčnej parkovacej politiky nebolo v súlade so zákonom, respektíve vyberanie pokút pre tých, ktorí princípy tejto parkovacej politiky nerešpektujú, nie je v súlade s našim legislatívnym právnym poriadkom. Čiže práve tomuto sme sa my aj chceli vyhnúť nejakým problémom a takýmto disproporciám a preto sme k minulom období k tej rezidenčnej politike nepristúpili. Ja som o tom presvedčený, že nádej na úspech má len tá rezidenčná parkovacia politika, keď bude realizovaná v spolupráci s mestom. A ja očakávam teda, lebo myslím si, že aj pre pána primátora toto bola jedna z prioritných tém, ktorým išiel do volieb, takže v tejto oblasti ja zažívam veľké očakávania. Pán Weiss, vy by ste boli za to, aby sa, povedzme, to rezidenčné parkovanie niekde vyskúšalo čiastkovo, alebo by ste si počkali na to, ako sa to bude riešiť na tej mestskej úrovni v novom zastupiteľstve? Tiež vidím ako ideálnu cestu tu, že sa dohodneme jednoducho s mestom a zavede sa to nejakým plošným spôsobom, lebo pilotné projekty sú naozaj fajn, ale keď to vyriešime čiastkovo, aj tak potom neskôr narazíme na tie väčšie problémy, čiže pevne dúfam, že tá spolupráca s mestom sa podarí a bude fungovať. Viete, tam nejde o to, že či budeme spolupracovať s mestom alebo nie, ale mestská časť má v správe komunikácie 3. a 4. triedy a mesto spravuje komunikácie 1. a 2. triedy. Čiže my, ak by sme chceli zaviesť nejakú izolovanú parkovaciu politiku, tak to môžeme robiť len na komunikáciách, ktoré sú miestne. Ale ako som povedal, to nemá zmysel, keď práve tie komunikácie 1. a 2. triedy v správe mesta nebudú do tej parkovacej politiky zahrnuté. Čiže v tomto ja vidím ten základný kameň, nie úrazu, ale spolupráce. A aby ste sa pýtali, pani redaktorka, na to, že či nejaké pilotné projekty. Viete, naša mestská časť je veľká. A ja si osobne sám neviem predstaviť, že by sme spustili rezidenčné parkovanie v celej mestskej časti odrazu. To jednoducho to nie je možné. Budeme postupovať tam, ako som povedal, že tam, kde pripravené tie projekty máme, pôjdeme do nich a postupne budeme v ďalších a ďalších krokoch nabaľovať na ne ďalšie územia. Necháme teraz vašich mladých kolegov na toto, alebo nových kolegov na toto zareagovať. Keď ste toto počúvali, myslíte si, že by bolo lepšie v tejto situácii zatiaľ počkať na to, ako sa k celej problematike postaví mesto, ako to bude riešiť nové mestské zastupiteľstvo, alebo si myslíte, že treba vyskúšať to rezidenčné parkovanie aspoň na tých lokalitách, kde je pripravené? Ja si myslím, že určite by to uľahčilo situáciu, keby magistrát prišiel s tou parkovacou politikou. Plánuje prísť, áno, povedal aj primátor, aj mestskí poslanci. Ale aj tak si myslím, že keby sme vyriešili to pilotné parkovanie, tak by sme tam mohli vychytať chyby, poučiť sa z nich a nastaviť potom tie procesy tak, aby to mohlo v budúcnosti fungovať, keď aj magistrát príde s tou parkovacou politikou. Bola tu ale aj tá pripomienka, že je dosť možné, že sa napokon ukáže, že to nie je v súlade so zákonom. Tak ako v Karlovej Vsi teda poukázal prokurátor na to, že by s tým mohol byť problém. Tohto sa neobávate? Nemám o týchto informáciách žiadne poznatky, takže neviem sa k tomu vyjadriť. Ale ani v Karlovej Vsi nepokračuje teda toto rezidenčné parkovanie nejak ďalej, tak asi sa im tiež nepodarilo to dotiahnuť až tam, kam chceli. Možno by bolo dobre sa nechať inšpirovať, respektíve poučiť sa z toho, čo v iných mestských častiach fungovalo alebo nefungovalo. Ako aj Staré Mesto napríklad. V Starom meste to ale funguje. Áno. Tam máš kolik? Ja by som len doplnil možno kolegu, lebo nadviazal na ňoho v tom, že ja si takisto myslím, že nepodarí sa nám zaviesť systém rezidenčného parkovania, ktorý hneď po zavedení bude fungovať. Vo Viedni majú parkovaciu politiku alebo ten systém parkovacej politiky možno 20 rokov a stále ho vylepšujú. To je aj cesta, ktorá nás čaká, čiže ak naši obyvatelia očakávajú, že my zavedieme nejaký systém a všetko bude hneď fungovať, tak tieto očakávania sú naozaj plané. Nebude to tak. My musíme
Ale ja som takisto presvedčený, že musíme čo najskôr zaviesť ten systém a postupne ho, lebo život ukáže, aké reálne problémy vzniknú a postupne ten systém zlepšovať. Dobre, nechajme už teda parkovanie tak, uvidíme, ako sa to bude vyvíjať v novom roku. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo si myslíte, že by bolo treba v Novom meste riešiť medzi prioritami v roku 2019. Pán Weiss, čo sú také možno problémy, na ktoré by si mala teda tá samospráva čím skôr posvietiť? Teda okrem toho parkovania, čo je samozrejme taká celospoločenská téma, intenzívne sa samozrejme riešia aj ďalšie témy, ako napríklad počet miest v škôlkach. Prax jednoducho je taká, že napriek tomu, že sa postavali nové školky a tak ďalej, tá kapacita nie je dostatočná, čiže postupne zlepšovať aj tieto veci. A naozaj, aby som išiel aj tou formou, že nejaké čistoty, zelenia a bezpečnosti na tých cestách, lebo dopravu využívajú ľudia dennodenne. O deti sa naozaj bojíme všetci, čiže skvalitniť spoločné priestory, ktoré máme. A mal som mnoho rozhovorov s občanmi počas, aj pred voľbami, aj počas volieb a tak ďalej. Veľmi ich naozaj trápi, aby to okolie bolo naozaj kultivované. Viem, že niekedy je veľký problém, to už kolegovia povedia, že mnoho pozemkov je v držaní napríklad mesta, čiže miestna časť nemá možnosť ich upraviť, pokosiť a tak ďalej. A veľká téma, ak príde tuhá zima, bude určite aj údržba okolia tak, aby bolo bezpečné, čiže posyp a tak ďalej. Zmenil sa zákon a to bude taká výzva pre poslancov, ako s týmto sa efektívne vysporiadať. Pre vás, čo budú tie priority, ktoré treba v novom roku riešiť? Určite, ako kolega hovoril, tak aby bolo dostatok miest v materských škôlok, takisto aj územné plánovanie a dať developerom také podmienky, aby mali z toho osoch hlavne obyvateľa našej mestskej časti. To by čo mohlo byť? Možno by sa práve, o tom sa hovorí už naozaj dlho, napokon také máme aj v meste všeobecne záväzné nariadenie, dalo z tých developerov vytlcť, aby povedzme sa postarali o tú občiansku vybavenosť, o tie škôlky nové a tak ďalej. Myslíte si, že by ste vedeli pritlačiť na tých developerov, ktorí u vás plánujú stavať? Určite. A dá sa to efektívne vyriešiť aj cez dopravné štúdie. Vy ste spomínali to územné plánovanie. Nové mesto má podobne ako mnohé iné mestské časti, ale teda u vás je to pomerne vypuklé. Problém s tým záujmom developerov. Máte tam viaceré lokality, kde plánujú stavať a ľudia sa proti tomu búria. Najnovšie, pokiaľ si pamätám, je to napríklad na Kramároch. Ako by ste to plánovali zastaviť? Čo si myslíte, že sa s tým dá robiť? Ak sa to dá ešte zastaviť? Práve tými dopravnými štúdiami, kde jasne nevidie tá štúdia, že už teraz nezvláda nápor automobilov, tie časti ako Koliba a Kramare, že tam sa to dá týmto spôsobom zastaviť. Týmto spôsobom by ste možno mohli argumentovať. Nie som si úplne istá, že či by sa dala zastaviť výstavba tých developerov. Tam práve asi to územné plánovanie určite aj s územným plánovaním to súvisí. Mm-hmm. Ale každopádne si myslím, že treba nájsť aj správneho človeka na stavebný úrad na našom úrade, kde momentálne myslím si, že taká pozícia chýba. Podľa vás je, hneď vám dáme samozrejme možnosť reagovať, podľa vás je výstavba v Novom meste veľkým problémom? Treba to nejak radikálne riešiť, zastavovať? Samozrejme, vnímajú to aj občania, nie je to len u nás, je to z pohľadu celej Bratislavy, je to problém a tiež som za to, aby ak už je tá spolupráca naozaj veľakrát nevyhnutná, lebo jednoducho zákon nemôžeme porušiť, tak ide o to, aby z tej občianskej vybavenosti, aby developer jednoducho naozaj prihľadal na pripomienky občanov a čím viac komfortu pre občanov bolo z tej výstavby, keď nemôžeme jednoducho zakázať a súhlasím s tým, že poďme sa baviť o nejakej regulácii územného plánovania, stanovenie územných zón a tak ďalej, ale myslím, že kolega k tomu určite viac povie. A to sa tiež mnohé veci nedajú vyriešiť bez spolupráce s mestom. Samozrejme. Mm-hmm. Nech sa páči. No, sa usmievam celý čas a som veľmi rád, že pán kolega hovorí o územnom plánovaní, takže ak bude mať záujem, aby v budúcoročnom rozpočte bola dostatok finančných prostriedkov práve na túto oblasť, tak dúfam, že vy a váš klub nás tiež v tomto podporíte. Nie celkom s vami súhlasím, respektíve nesúhlasím s vami, že práve dopravnými štúdiami sa dá regulovať výstavba. Samospráva má jedinú možnosť, akým spôsobom regulovať výstavbu prostredníctvom obstarávania a schvaľovania územných plánov zón.
Čiže územné plány zóny sú záväzné územnoplánovacie dokumentácie a tie môžu regulovať, tie môžu stanovovať regulatívy, limity, obmedzenia výstavby. Čo je problémom v Bratislave, ako to ja vnímam, je to, že celé územie Bratislavy je v súčasnosti pokryté územným plánom mesta. Územným plánom hlavného mesta, ktorý je spracovaný v mierke 1:10,000 a tá, častokrát sa tá výstavba naozaj reguluje prostredníctvom tohto územného plánu. Bohužiaľ, ale v predchádzajúcich obdobiach, či už vedenie mesta alebo mestské zastupiteľstvo podľa mňa trestuhodne zanedbalo to, že rozvojové plochy sú pripravované pre rozvojové projekty, ale na úrovni tvorby alebo budovania infraštruktúry, mám tým na mysli cestnej infraštruktúry a sociálnej infraštruktúry, akí kolegovia hovorili, škôlky, ale to nie sú len škôlky, to sú aj zariadenia pre seniorov. Alebo aj školy. Tak v týchto oblastiach jednoducho tá samospráva, tá mestská samospráva zlyháva alebo zlyhávala, budem hovoriť v minulom čase. Dúfam, že v budúcnosti to bude tak ináč. Lebo naozaj ten územný plán mesta stanovil rozvojové plochy alebo rozvojové územia, ale stanovil aj cesty, ktoré sa mali budovať a tie sa nebudovali. Či už je to dobudovanie komunikačného systému, stredný dopravný okruh, vonkajší dopravný okruh a tak ďalej a tak ďalej. Nechcem zachádzať do detailov. Takže ja som chcel len povedať, že my sme v minulom období pripravili a začali spracovávanie niekoľkých územných plánov zón. Podarilo sa nám ich dostať do pomerne slušnej rozpracovanosti. Istotne v tomto trende budeme pokračovať. A na tú myšlienku pána kolegu, že dopravné štúdie, my máme v súčasnosti spracovaný zadanie pre štúdiu dopravného rozvoja mestskej časti. To znamená, celej mestskej časti chceme spracovať štúdiu, aby sme videli, kde máme najväčšie problémy, kde nás najviacej tá topánka tlačí a kde možno naozaj už budeme na základe tejto štúdie obstarávať aj ďalšie územné plány. Viete, čo sa môžu báť, možno aj vaši mladí kolegovia, respektíve ľudia, ktorí oni zastupujú, že sa zase budú vyrobiť nejaké štúdie. Ďalšie 4 roky zatiaľ budú vyrastať nové projekty bez nadväznosti tej občianskej vybavenosti a tak ďalej. Ale jedna z možností je možno stavebná uzávera, ako takémuto niečomu predísť. Máte v Novom meste také lokality, kde naozaj už by bola akákoľvek ďalšia výstavba veľmi problematická? Myslíte si, že by to možno bolo treba riešiť aj práve takýmto spôsobom? Pán Trojak. Určite sú tam lokality, kde by sa dodalo aj týmto riešiť, ale je to len na určité obdobie. A potom stáva otázka, že čo ďalej? To je práve to. To sú tie územné plány zón, zmena presne územného plánu, možno mesta, na ktorý bude treba tlačiť a tak ďalej. To nie je zase také jednoduché. Nedovoliť developerom stavať, si myslím aspoň ja. Prípadne ma opravte. Ja takisto súhlasím a preto pevne verím, že naozaj, keď už sa dlhé roky pripravovali nejaké dáta, ktoré máme, tak treba ich využiť a jednoducho potom treba nastaviť efektívnu komunikáciu s developerom a dohliadať na to, aby to, čo bolo... Pardon, to, čo bolo slúbené zo strany developera, aby bolo jednoducho dodržané. V tom vidím dobre cestu. Ja by som len malú krátočku poznámočku. Pani redaktorka, stavebné uzávery, to je inštitút, ktorý stanovuje stavebný zákon, ale to je len prostriedok, to nie je cieľ. Cieľom musia byť územné plány. Aj tá stavebná uzávera sa dá vyhlásiť len v tej lokalite, kde sa takéto územné plány zón pripravujú. My máme na území mestskej časti, ak sa nemýlim, v súčasnosti pripravené alebo vyhlásené 2 stavebné uzávery. Niektoré ďalšie sme pripravovali, ale treba, presne ako ste povedali, treba veľmi citlivo k tomuto procesu pristupovať, pretože ak súkromný vlastník vlastní pozemky, ktoré sú územným plánom určené pre rozvoj alebo pre nejakú zástavbu, tak je veľmi náročné nejakým spôsobom, by ste povedali, že zakázať. To už vôbec nie, ale minimálne regulovať tú zástavbu. No preto som sa pýtala, pretože viem, že v pripravovanej výstavbe na Kramároch sa ľudia veľmi boja, protestujú proti tomu a tak ďalej, tak hľadám nejaké spolu s vami možnosti, čo s tým sa vôbec dá robiť. A keďže sme tu spomínali tú Karlovú Ves, tak oni nedávno vyhlásili stavebnú uzáveru na starých gruntoch. Tak som myslela, že sa možno budete chcieť inšpirovať. Asi to ani nie je možné. Aktuálna informácia, áno, vyhlásili sme
respektíve stavebný úrad Karlovej Vsi vyhlásil stavebnú uzáveru, ale práve vlastníci pozemkov sa odvolali voči tejto stavebnej uzávere, čiže tá stavebná uzávera momentálne nie je právoplatná a budeme ďalej ale v tom procese pokračovať. Práve preto, že toto je práve lokalita, pre ktorú v Karlovej Vsi pripravujeme a spracovávame územný plán zóny. Tam sme už pomerne ďaleko, máme prerokovaný návrh zadania. To je práve to, že tie predstavy o tom, čo by sa dalo zmeniť alebo čo by sa malo zmeniť, sú jedna vec, druhá vec je, že tá realizácia môže byť častokrát veľmi náročná. Dobre, máme posledných pár minút. Zatiaľ ste mali prvé ustanovujúce zasadnutie zastupiteľstva. Asi už máte predstavu, možno ste už aj o tom rokovali, v akých komisiách by ste chceli pôsobiť. Vnímam to ako počiatočné rokovania, ktoré sa môžu meniť. Každý si asi vyberal tomu, čomu sa cíti blízko, čo je bližšie. Ja som mal záujem pracovať napríklad v oblasti kultúry a športu. Takže uvidíme, ako rokovania dopadnú. Sme samozrejme, je to o kompromisoch, o dohodách, čiže stále tu vnímam ako nejakú otvorenú cestu. Pán Trojak? Ja by som nerad teraz hovoril, v akých komisiách a kde chcem pôsobiť. Je to vec rokovaní. Náš poslanecký klub rokuje a ja verím, že nakoniec sa všetci dohodneme a v každej komisii bude fundovaný odborník. Pán Vaškovič? No, keďže som tu tak veľa rozprával o územnom plánovaní, tak asi pravdepodobne, že zostanem v tejto komisii napriek tomu, že som aj v našom klube ponúkol do toho miesto niekomu mladšiemu, ale aj zatiaľ aj v tých rokovaniach to vyzerá tak, že pravdepodobne táto komisia bude mať nejakú kontinuitu, nielen v mojej osobe, ale aj v členoch tej komisie. Takže je to komisia územného plánovania, urbanizmu a výstavby. Ale ja by som veľmi rád sa v budúcnosti venoval aj doprave a možno životnému prostrediu v mestskej časti, lebo sú to oblasti, ktoré s tým územným plánovaním a s tvorbou životného prostredia, obytného prostredia veľmi úzko súvisia. Tak držme palce teda, aby v Novom meste tí mladí, noví poslanci našli spoločnú reč s tými staršími, ktorí povedzme majú viac skúseností, tak aby to Nové mesto prekvitalo. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Dovidenia niekedy na budúce. Ďakujem. Ďakujem za pozvanie. Podarí sa novému novomestskému zastupiteľstvu naplniť svoje plány? Televízia Bratislava vás bude aj v roku 2019 informovať o tom, ako sa samospráve darí riešiť problémy obyvateľov.